chcela, že by sa ti to celé vytlačilo toto však, tak to musíme spraviť inak. Natlačujem túto oranžovú. Spoločný obraz, ktorý vlastne detičky tvoria, ale majú možnosť sa tu zapojiť aj dospelí kľudne, takže ja ti môžem dať nejakú ja farbičku. sa určite v jednej chvíli sa zapojím. To nikto nevie, to my nemáme tu na tému. Proste detičky si tvoria, ako ich to napadne. No je to také Van Gogovské. Tak to má byť proste, však každý má svoje, no. Tak môžem aj ja potom do toho? No jasné, niečo? môžeš kľudne. Ty robíš v živote, tá tvoja kreativita, malovanie, herectvo, organizovanie všelijakých podujatí. Čo je ten motor? Čo ťa do toho nejak núti, ženie? Prečo to robíš? To je radosť. A celkom stačí. Nechcem ťa nejak moc povedať, ale čo si o tom myslíš, že čo, žijeme dobre, alebo teda žijeme kultúrne? No, pretože tým si myslím, že ľudia sa zamýšľajú stále nad tým, aká je zlá doba a ja si vždy položím otázku, že kedy bola dobrá doba. Že je len na nás, že my sa zariadíme a čo si z toho vyberieme. Či budeme stále uplakaní, smutní, ufrflaní, alebo či využijeme tú chvíľu na život, ktorú sme tu dostali a proste budeme sa tešiť zo života a budeme robiť dobro a budeme chcieť dobro, pomáhať si navzájom, podporovať sa a podľa mňa každý si tú cestu sám volí. Teraz bolo výtvarné umenie, plus ešte hrávame pre deti, tuto bude nejaký folklór, nejaký aerobík a rôzne také veci. No, to divadlo je proste top pre mňa momentálne, asi 5 rokov. Ma to náplňa, pretože v tom cítim slobodu, lásku, pokoj, rozkoš, uvoľnenie a som doma. Nedbám na bolavú nohu, ani na druhú, ani na tretiu. Ešte. Ten, který přijde skromně. A teraz nastupujú dvaja čerství svadobčania po svadobnej noci nelenia a idú sa zapojiť do kruhu. Áno. No tak, aby som teda začala od začiatku, prvá otázka bola, že aké všelijaké súbory, tak ja som začínala divadelný súbor A pri tebe. Ty si bol prvý režisér, aj to som ešte mala obavu takú, že či nás zoberú a tak ďalej, ale našťastie som dostala hneď rolu. Hrala som takú ľahkú ženu s Peťom Turanom, keď sa išiel odvesiť. Tie panny vždycky začínajú týmto. Áno, áno. Moja veta bola, že nepôjdeš so mnou, Zlatko? A on, že ak mi zaplatíš večeru. Áno, s Angelikou Vavrovou a ešte s Milatkou Kovačovou. A vtedy Katka Sukeníková, že ako sa voláte? Že sa nevoláme, my len tak hráme. A že dobre. Katka Sukeníková bola tiež nováčaka. Áno, áno. Veď ja som vlastne, ešte som zabudla povedať, že ja som účinkovala ešte aj v divadlo Hrčka a divadlo Dvoch, čo je Jurko Jaško a Katka Sukeníková. Takže ešte s nimi som často behávala hrávať. Tam som bola vždy, že čo hráme? Uvidíš. Aha, dobre. Takže ja som takto, že môžem niečo? Že môžem? Hraj. Takže takto som sa učila hrať. A preto som sa naučila improvizovať, to mi dal Zámok a to mi dala Katka Sukeníková, že každý niečo a to sa ti tak na mne lepilo. No a potom sme mali teda toto, ona sa nás pýtala, že ako sa voláme, my, že sa nevoláme a ona, že vieš čo, že vy budete taká nová vychádzajúca hviezda. Bývate na severe, stretávate sa v severke, poďte severka, dobre. Potrebujem nejakého dobrovoľníka, nejaké odvážne dieťa, ktoré mi pomôže. No Podjanka. Ja už som na teba pozerala, videla som, že ty už chceš. Odštartuješ nám naše divadielko? Výborne. Tak kde bolo, tam bolo, ako si Čimo kamaráta hľadal. Zatlískame Dianke. Ďakujem. Vy ste krásny, joj, vy ste krásny. Jaj, mušku. Aha, mušku, jasne, mušku. Tu je jedna muška. Jaj, tu máš kúsok, tu je červiček.
Otec, to nie takúto uspávanku. Pozri, ani jedno oko nie je zatvorené. Ja ti hovorím, že neviem spievať. Och, deti, tak vy nám asi pomôžete. Viete nejakú uspávanku? Ička koleba, deťatko svý. Koľko to má trvať? Hajej, buvej, malej. Hajej, buvej, deťatko, hajej a spí. A. No na! Lenže táto uspávanka. Ahoj! A ty tu čo? Ja som si sem zaletel na ručku a šiel nejaký divný vrabček. Vrabček? Čo si? Veď ja nie som vrabček. Ale to nevadí, že si divný. Tak môžeme si spolu aj zalietať. Po luke. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní. Iba idem. Počuj, poď, ideme si zalietať. Ale ja neviem. Akože nevieš, ak máš krídla. Ja? No, A kde mám krydla? veď na hlave. Vidíš? Zatrep pod nimi takto a odraz sa a ideme lietať. S týmto? Oj, to je smutné, ja Hovoria mi na scéne, že som jastrab. Najkrajšia na svete, len vy to ešte neviete. Siminka, nestačilo už? Mama uvidí, ma o ruku popýta Eko, aby si vedel. Ahoj, ahoj, Ahoj. ahoj. Ty ale krásne spievaš a ešte krajšie tancuješ. Silvia sa ste strašne ukázať, bože môj, to furt sú problémy. Neskoro chodí na skúšky, Poď so mnou zatancovať. niekedy vôbec nechodí na skúšky. Ale hraj Siminka, hraj. Prečo práve dnes, Pane Bože? Ty si mi ale nejaká povedomá. Jak to krásne hrá, že? Ty si mi nejaká povedomá. Počkaj, nemôžem si spomenúť. Po zimnou spánku dal som si medvedí cesnak, tam som vyhodil štutla a teraz mám prázdne brucho. Rád by som pán veď rozhľad sa tu taký najviac vykrmený. To tu je. Kto tu je taký najviac vykrmený? Veru, to vyzerá dobre masno, ide manho. Ale niečo mi tu zavonalo. Dobrý deň. Milujem pečené krídelka. Či druhej inscenácii. Ešte som mala byť voda. Prvej prišla na scénu, ja vám ju teraz zahrám, ako prišla na scénu v Troch kaštanových koňoch na premiére. Že mala niečo povedať, že prišla na scénu, že mala niečo povedať. Že prišla. No, Toto bol jej prvý výšľad. Dobre, poprosíme folklórnu skupinu Masakovci. Želenejú še od vrchu. Želenejú še od vrchu. Zarúcená ja od veku. Zaručená ja od veku. Pôjdem za Janíčka, budem záhradníčka, po záhrade chodiť a zmýlim sa vodiť. Po záhrade chodiť a zmýlim sa vodiť. Nedá mi aspoň prebehnúť.
Když končí se den a usne má sen, nevnímám čas. Vrací se zpět můj niterní svět, snad probudí nás. Zdá se, nezbylo nic, jenže čím dál tím víc. Jednu z vůní jablečnou vyvanulý sprej, telefon, co ustřihla mušňu, knížku krásně zbytečnou, co mal živý dej, píše se v ní, jak se vítá vzhůrou, vítá vzhůrou. Ja mám divadlo ako zmútecnosť to bolo. Pretože vypadla herečka k divadelnému súboru, zobrali ju do nemocnice na dlhšiu dobu a o 3 týždne bola premiéra. Tak prišli za mnou, že či by som nezaskočila, lebo ja som bola dovtedy len recitátorka. No a ja s ťažkým srdcom, boľavo, lebo som sa bála, ja som vždy mala pocit, že ja hrať neviem a myslím si to aj doteraz. Tak som išla. A odtedy som tam štvrdla a už hrám vyše 50 rokov. A celkové v kultúre účinkujem a pôsobím vyše 60 rokov. No a žijem s tým doma. Ale on to baví. Vieš, ani si nemal ten podkres, ako herci idú na scénu, že si tleskajú. Standing ovation. Určite nie, ale pre mňa je najväčšia odmena, keď sa páči divadlo celkové ľuďom. Takže to mi zarátaná aj scéna, kostýmy niekedy, všetko. Tak viete, ako to je, no. Človek má už aj svoje roky, spievam vyše 50 rokov, asi 55 rokov. Ja som bol človek, ktorý radšej chodil do prírody. Tam som proste žil do 18 rokov, potom ma tuto z Rastoša na neďalekej dediny nalárili, že pôjdem hrať klavír. Už je tu zas ten krásny deň, hádaj, čo pre teba mám. S úctou ti veľmi rád dnes blahoželám. Objatia tančeky, dotyky rúk, pár nežných viec na pásni radí, šampanské búcha, tiež pohárok sa pení. To bol nápad, kúpil som ti bomba šaty, stal sa zo mňa veľký boss. Od závisti vedú všetci, keď mi dáš mosk. Boli
Boli sme šťastní, ako deti v raji, mladí a svieži, v radosť sme žili. Plakal som hlasno, stál som na ceste,